si myslím, že treba zvážiť, čo mi teda vlastne tých 5 rokov záruka s tým servisom si myslím, že je veľmi výhodná. A môžem poprosiť, aby pán Janota nám mohol ukázať, ako to funguje, alebo ako neviem, tu pán doktor mal minulý zastupiteľstvo mal nejaké otázky na tú ponuku defibrilátora. Takže poprosím, môžete. Takže dobrý deň, pán Janota, dobrý deň. Začne by som vás chcel poprosiť vás, že aby ste mohli vypnúť tú kameru na tú prezentáciu toho produktu. Nemôžete. Tak ja vám to neprezentujem z toho dôvodu, lebo ja som tiež zamestnanec z nejakej spoločnosti a striktne mi bolo povedané, že nemôžem byť natáčaný alebo nemôžem byť dávať do verejných vecí. Ja som na verejnom zastupiteľstve. Právnické osoby a nerobíme v tom. A mám povolenie, som ich upozornil na to, ja to vypínať nebudem. Dejte inokedy. Nie je to, ja si myslím, že nie je to korektné. Stretnite sa poslanci mimo zasadnutia. Oni vedeli o tom. Oni vedeli, že sem chodím kamerovať. Nevedeli o tom. Kedy ste tým to povedali? Dneska mi telefonovali o toho, takže dneska sme to dobre, ale jednu vec, ja chcem ušetriť obce peniaze, ak šefím ďalším obciam a vidím, že asi to nie všetci sme tomu naklonení. Ja som prišiel pomôcť a nie ubližiť. Ja vám nehovorím, že idete ubližovať. Nikto vás neosvedčuje, že ubližovať idete. Tak to sa potom dovolíte medzi sebou, že ako to chcete robiť, ja som vás pekne poprosil, keď nemôžete, tak nemôžete, je to vaše osobné rozhodnutie, tak ja si osobne myslím, ináč, že fyzická osoba nemusí strpiť natáčanie. My áno, my sme verejná osoba, ale on je fyzická osoba. On je zástupca tej firmy. Je tu právnická osoba. Je tu napísaný, on je napísaný, že na zastupiteľstve. Môže poprosiť, aby ste toho nevstupovali, nech sa tomu vyjadria Ste obchodný zástupca. Ako zamestnanec. Nie Ste obchodný zástupca. Prosím vás pekne, ja som vás upozornila. Ty zastupuješ firmu? Prestaň sa to rozpejtovať. Má slovo? Máme tam vyhodnúť o tom? Má slovo? Zavolaj policajtu nám. To nejde o policajtu. Už poďme policajtu, tak čo sa budeme o tom baviť? Dobre, ja som... Ale ja to neupozorňujem. Počúvaj, nekrič tu, máš slovo? Vyzval ťa niekto na slovo? Nevyzval. Tak prosím tak ticho. Maroš. A to je... Prestaň. Čo mám prestať? Máš udelené slovo? Nemáš. Tak kľud. Čo na tom je? Keď som povedal, že prečo by to mal vypínať? Čo na tom je niečo? Keď nebude vypínať, tak pán nebude prezentovať, tak pán ma poprosím po ukončení zastupiteľa, ak tu môže ostať. Myslím, že nebude dlho, tak potom nám to prezentuje. Takže pokračujeme ďalej, poprosím sa vyjadriť sa k tomu návrhu, ako som prečítala nové cenové ponuke a poprosím ostatných, aby sa do toho nezapájali, nemajú udelené slovo. Poprosím, vyjadrite sa, čo som prečítala na tej novej cenové ponuke. Obce, nie so svojím. A na to ste mohli myslieť, že ten pán zastupuje nejakú... Poslanci, máte niečo k tej novej cenovej ponuke? Hospodárime s tým všetci. No však dobre. Pán je súkromný, pán je tu, nám to ponúka, my sme volení zástupci. Peter, ja tu my to musíme zniesť, že nás tu kamerujete. A nám to nerobí problém. Ale pán to nemusí zniesť. A má právo, zo zákona má právo požiadať, aby ste vypali kameru. Tak dobre, to vypnem teda. Nevypínaj nič. Nevypínaj nič. Robíte jak malí chlapci, keď ste Peter, minule ste to schválili, že berete ten za 1900... Škoda reči, dobre, vybavené. Ja som prečítala dôvody, teraz sa k tomu vyjadrujú poslanci, nie ty. Nech sa páči, poslanci sa vyjadrite a my sa o tom rozhodneme. Nie je problém s uznesením, lebo sme nedali, nekúpili sme ten web a ušetríme ďalšie 500. Dobre, môžem ja to vypnem. Nech sa páči, pán Vlasák sa hlási, nech povie. Navrhujem hlasovať o tom, že sa vypne počas prezentácie nahrávanie. Kto je za tento návrh pána Vlasáka, aby sa vyplo natáčanie? Všetci sú za, nikto sa nedržal. Konštantujem, že poprosím vás, aby ste vypli